Dobre, no boha mu, dajte to ešte raz. Kurva, tá som zvedavý, jak bude 60-ročný dýchac. Ja už nestačím taskať, si páru zoberem. No, je tam 0,0,00. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote som nepil alkohol. V živote do piči ešte aj o peňaženku prídem. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro do piči z takú robotu. Furt dôchodcu kontrolujú, keľo raz idem do piči, furt me policajti kontrolujú. Boha mu, a ty také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch idú koniec. A nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policajt do piči. Kurva vyjebané, som máce na bývalých policajtov zasadnúto, alebo co? Som zvedavý, jak bude cez dôchodku reagovať. Me to jebe do piči, toto kontrolovanie. Idem 20-ku, stavaj, fúkaj. No tá do piči, no kedy budem fúkať z piči. Som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože prídem neskoro do roboty. Takoj me zjebu šíke s ceso. Piči, toto môžem jebať tam. V živote som nepil alkohol. V živote do piči ešte aj o peňaženku prídem. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro do piči z takú robotu. Furt dôchodcu kontrolujú, keľo raz idem do piči, furt me policajti kontrolujú. Boha mu, a ty také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. Do tých Fordoch. Do piči, doda do piči. Kurva vyjebané. Som máce na bývalých policajtoch zasadnúť, alebo co? Som zvedavý, jak bude v dôchodku reagovať. Me to jebe do piči. Toto kontrolovanie. Idem 20-ku, stavaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať z piči. Som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože prídem neskoro do roboty. Takoj me zjebu šíke s cesom. Piči, toto môžem jebať tam. Toto kontrolovanie.